Prečo? Aby sme si mohli vychutnať všetky vône a chute krásne. Tak, a už sme pripravení, teraz môžeme začať. Nie, nie je vám dobrá. OK.
taký krásny. Vezme si ťa za ženu. OK. Žiadny mes. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá žena. My vieme. Takže šťastne a škýmne komrely. OK. Čime, mňa to varení s vami tak baví. Neboj, ešte to musíme poriadne rozmixovať. A s tým nám pomôže mier tancujúcich deviatakov. Veď nás kým sa rozvidní, nám tiež ukáž tú cestu, doveď nás k mestu, kde dieťa už spí, hviezda.